Dobrý večer. Dnes vás v relácii Cestovanie pozývam do krajiny, ktorá je pomerne neznáma. Cestovateľovi však ponúka všetko, na čo si len spomenie. Andy, pláže Pacifiku, amazonský prales i súostrovie Galapágy. Ekvádor nám predstaví vo svojom rozprávaní cestovateľ Michal Chmeliar. Vy ste žili v Ekvádore celý jeden rok. Ekvádor naozaj nie je taká krajina, do ktorej by sa človek len tak rozhodol vysťahovať. Čo vás tam prilákalo? Tak Ekvádor naozaj nie je krajina, o ktorej sa veľmi veľa vie. Keď som sa rozhodoval, ako ešte nejak stráviť čas po ukončení vysokej školy, tak sa mi naskytla možnosť stáže, takže som hľadal aj nejaké také možnosti v tomto juhoamerickom regióne a potom už veľmi ľahko padla voľba práve aj na Ekvádor. Ako sa cíti taký slovenský gringo, ako nás juhoameričania nazývajú v Ekvádore? Slovenský gringo sa v Ekvádore cíti veľmi dobre, ľudia sú tam veľmi takí priateľskí, milí. Ale musím sa priznať, že hlavne ten prvý týždeň alebo ešte aj prvý mesiac bol možno trošku ťažký alebo zložitý, aby sme tak diplomaticky povedali, lebo predsa len sa človek ocitne v úplne inom svete, kde sa rozpráva úplne iným jazykom, ktorý som vtedy ešte nehovoril. A je to také, všetko funguje inak, tak ako sme tu v Európe zvyknutí. Ocitneme sa vo svete, kde oveľa viac funguje taký spoločenský ruch, oveľa väčšia taká pouličný život, je tam väčšia taká dynamika. No a potom už sa človek do toho postupne zapracováva, spoznáva sa s ľuďmi, tak si robí taký svoj okruh známych a až sa mu potom odtiaľ nakoniec ani nechce vrátiť. Pre nás, bežných Európanov alebo Slovákov, je to už len to, že nikde sa tam neschováme, všade trčíme, nikde nikto nevidel 2-metrového indiána. Takže všetci tí indiáni, ktorí majú 1,5 m, 1,60 m maximálne, tak vždycky tam udrieme všetkým do očí, že sme cudzinci. Takže to gringo je na mieste. Inak môžeme aj vysvetliť ten pôvod slova gringo, lebo prvýkrát sa toto pomenovanie na belochov použilo práve v Mexiku, kde prišli prvé americké vojska, ktoré tam tí Mexičania samozrejme nechceli. A tak sa naučili prvé dve slovička, alebo všetci tí americkí vojaci boli oblečení v zelenom, tak na nich kričali, že zelení chodte preč, a to kričali na nich, že green go. A odtedy sa na všetkých Američanov, teda obyvateľov Spojených štátov, zaužívalo toto pomenovanie. A potom sa dlho používalo ako hanlivec, sa používalo ako skoro nadávka. Dnes už to takto nie je a gringo je pomenovanie pre každého ne-latinoameričana. Takže my sme takisto gringovia. Ekvádor je najmenšou krajinou alebo jednou z najmenších krajín Južnej Ameriky. Hovorí sa o ňom aj ako Južnej Amerike v malom. Čo si máme pod tým predstaviť? No, Ekvádor je naozaj krajinou na tie juhoamerické pomery pomerne málo a prirovnáva sa rozlohou napríklad k Novému Zélandu. A to je na tie juhoamerické pomery veľmi malá krajina, je to zhruba tak 6-krát väčšie ako Slovensko. Ale o tom, že je to Južná Amerika v malom, tak to sa o nej hovorí naozaj oprávnene, pretože to, kvôli čomu ľudia chodia do Južnej Ameriky, alebo čo sa tých prírodných úkazov týka, to všetko, čo sa v Južnej Amerike vidieť dá, tak sa dá nájsť aj na tomto malom území Ekvádoru. To znamená, nájdeme tam amazonský dažďový prales, nájdeme tam vysoké Andy, nájdeme tam krásne pobrežie a Tichý oceán. No a tou štvrtou časťou sú takisto súostrovie Galapágy. To som už spomínala. Pre väčšinu krajín tej Južnej Ameriky sú typické také tie diktátorské režimy. Zažil niečo podobné aj Ekvádor? Ekvádor má takú politickú, ale špecifikum, pretože hneď po oslobodení sa od Španielov sa vlastne moci neujal jeden človek, ale ujali sa dvaja. Takže na tú prezidentskú stoličku zasadli dvaja páni, jeden sa volá Roca Fuerte a druhý Flores. Tak si rozdelili úlohy, že pokiaľ jeden nebude práve v hlavnom meste Quite, tak tam bude tú prezidentskú stoličku obsadzovať ten druhý a podelili si právomoci a chvíľku im to aj fungovalo, až sa potom nakoniec ale jeden z nich rozhodol, že to predsa len uchopí pevne do rúk a toho druhého poslal do vyhnanstva. A odtedy
je Ekvádor takou typickou prezidentskou republikou ako všetky ostatné v Južnej Amerike. Ako napríklad Venezuela a Kolumbia? Ako napríklad Venezuela, Kolumbia, Argentína, Brazília, všetky. A dnes je hlavou štátu Rafael Correa, prezident, ktorý tak trošku ustabilizoval tú spoločenskú alebo politickú situáciu v krajine. A on je známy tým, že je veľmi takým dobrým kamarátom práve venezuelského prezidenta Huga Cháveza a takisto bolívijského Eva Moralesa. Oni traja tvoria takú hlavnú ťahúnskú trojku tej ľavicovej politiky, ktorá sa nám v Južnej Amerike tak trošku rozmáha. Je to ľavicová politika napriek tomu, že až 70% ľudí pod hranicou chudoby. Ako je to možné, keď majú také veľké ložiská ropy? Ekvádor je dnes ľavicovou krajinou, ale nebolo tomu tak vždycky. A k tým ložiskám ropy je to vec, ktorá je veľmi taká dôležitá pre ekonomiku Ekvádoru, pretože sú v rope v podstate sebestační, ale nemajú zase dostatok na to, aby na ne nejako zarábali nejakým vývozom alebo exportom, takže sa to nejako neprejavuje do toho nejakého rozpočtu štátneho. Plus ešte môže závažiť aj to, že ropu síce majú v amazonskej časti tejto krajiny, ale 4 z tých ropných veží vlastne Texasania zo Spojených štátov, jednu Mexičania, iba jedna je ekvádorská a o jednu sa delia Taliani a Holandiania, takže majú to takto podelené. Povedzme si viac o tom, ako tí ľudia naozaj žijú, bežní ľudia. Bežní ľudia sa nelíšia od obyvateľov, pokiaľ niekto pozná obyvateľov Peru alebo Bolívie, tak je to veľmi taký podobný životný štýl, aj podobný štandard. Ľudia sú to obyvatelia nielen Ekvádoru, ale takisto Južnej Ameriky. Takže hoci nie vždy sa im žije ľahko, alebo nie vždy tie ekonomické ukazovatele sú také, že by si mohli nejako vyskakovať, tak stále sa veľmi radi smejú, stále veľmi radi tancujú. A každý sa snaží uživiť tak, ako sa mu darí. Či už bude niečo vyrábať, alebo bude niekoho niečo učiť, alebo bude niečo predávať. Všade človek stretne na ulici takých tých pouličných predávačov, takže má to aj také praktické výhody. Človek sa vracia autom domov a nepotrebuje ešte zastávať v nejakých supermarketoch, pretože na 4 križovatkách nakúpite všetko, čo potrebujete. A takí tí pouliční predávači naozaj sú veľmi vynaliezaví, takže si tú svoju korunku snažia privyrobiť aj veľmi takými zvláštnymi spôsobmi, by sme povedali, takým veľmi až možno bizarným spôsobom, ako sa dajú zarobiť peniaze, sú jednak od predávania rôznych náramkov a amuletov až po také praktické veci, tak niekto napríklad si položí váhu pred seba, vy idete okolo, chcete sa odvážiť, tak mu hodíte pár centov a on vás odváži. A takto ako sú veľmi takí vynaliezaví, čo sa týka, je to taký boj o prežitie, ale necítiť ho v takej celkovej nálade. Tí ľudia sú naozaj takí radostní, veselí. Pre Južnú Ameriku je naozaj typický taký ten tanec, hudba, je to samba, tango. Čo nájdeme v Ekvádore? V Ekvádore takisto nájdeme kopec tancovania, kopec hudby. Strašne radi oslavujú všetko možné. Každú chvíľu je nejaká fiesta. Neobíde sa žiadna príležitosť na nejakú poriadnu oslavu. Netancuje sa v Južnej Amerike napríklad samba alebo tango, to sú skôr také menšinové žánre, ktoré sú typické pre Brazíliu a Argentínu, ale veľmi veľkej obľúbe sa teší salsa napríklad. Ekvádor susedí s Kolumbiou, salsa vyšla práve z Kolumbie, takže salsa sa teší veľkej obľúbe. Dnes takisto merengue, reggaeton, rôzne ďalšie iné štýly. Takže tie latino tance nie sú len takou folklórnou záležitosťou, aj to sa mi páči na týchto obyvateľov Ekvádoru, že u nás tancovať nejaký ľudový tanec alebo typicky slovenský už je skôr taká záležitosť možno len nejakých svadieb alebo takých folklórnych podujatí, ale tam to je bežná súčasť každých diskoték, všetkých oslav. Takže to nie je len také niečo, čo by sa dialo iba na pódiach folklórnych nejakých dní. Čiže v tejto oblasti sa naozaj Ekvádor príliš nelíši od zvyšku Južnej Ameriky. V čom sa však líši, to je mena, ktorú používa. Ekvádor
používa americký dolár ako svoju oficiálnu menu. To prišlo v podstate v roku 2000. Rok 2000 a 2001 bol celkovo takým rokom, kedy viaceré z ekonomík Južnej Ameriky mali veľké problémy, bola taká hospodárska kríza. No a túto hospodárskú krízu a veľmi veľkú infláciu sa Ekvádor rozhodol riešiť veľmi radikálne, a to výmenou meny. Predtým v Ekvádore platila mena Sucre, to bola pomenovaná podľa jedného z národných hrdinov Ekvádoru, a v tom roku 2000 sa ju rozhodli takým radikálnym rezom vymeniť za americký dolár. Platia tam teda všetky bankovky ako Spojených štátov, akorát niektoré mince majú svoje, teda ekvádorské. Ale vraj sa teda povráva, ešte to nikto oficiálne neprezradil, ale takí znalci, ktorí sledujú ekonomiku terajšieho prezidenta Rafaela Coreu, tak tvrdia, že podľa tých krokov, ktoré si tak nejak chystá, by sa mala znova zaviesť nejaká domáca mena. Takže sa necháme prekvapiť. Povedzme si, aké sú v Ekvádore ceny pre turistu. Dá sa tam zjednávať? Dá sa samozrejme zjednávať, pokiaľ nakupujete na trhoch alebo nakupujete na ulici, tak sa vždycky dá zjednať nejaká dobrá cena, dá sa vždycky dohodnúť s tým dotyčným predávajúcim. Keď už nie priamo na cene konkrétneho výrobku, tak vždycky sú ochotní spraviť nejakú množstevnú zľavu na viacero výrobkov. Ale funguje tam aj veľmi dobrá sieť obchodných domov, supermarketov, podobných ako napríklad u nás. Takže aj v menších mestečkách môžete navštíviť podobné zariadenia, ako sú bežné obchodné strediská a centra aj tu na Slovensku. Ale keď sme spomínali trhy, tak Ekvádor má jedno špecifikum. V severnej časti Ekvádoru jedno mesto, ktoré sa volá Otavalo, a tam sa každý víkend, sobotu a nedeľu konajú obrovské indiánske trhy, jedny z najväčších v Južnej Amerike. A hovorí sa, že tam práve Otavalenci sú takí ľudia, ktorí sú veľmi šikovní, ktorí sú oveľa bohatší ako ostatní obyvatelia krajiny, a odtiaľ to pochádzajú práve aj prví indiáni, ktorí kedy vychádzali z krajiny a začali si zarábať aj tým, ako napríklad teraz aj na Slovensku poznáme indiánov v pončách niekde na ulici hrávať indiánsku pieseň lásky a tak ďalej. Prvý z nich vzorom pre všetkých ostatných boli práve indiáni z ekvádorského Otavala. Aký majú títo obyvatelia vzťah k futbalu? Stretneme sa tam s podobným šialenstvom, ako je to v Brazílii alebo Argentíne? Tak Ekvádor je samozrejme juhoamerická krajina, kde futbal nie je výnimkou, a to potom vidieť na hociakých bežných zápasoch, ešte ani nie že zápasoch. Futbal sa tam hrá všade. Futbal sa hrá na všetkých školách, na všetkých uliciach, na všetkých plážach, všade, kde sa dá, so všetkým možným, čím sa len dá. A taký ošial národný je samozrejme aj tam, keď hrá Ekvádor ako národné mužstvo, tak sú všetci od samého rána doobliekaní v dresoch, tak chodia do práce, tak chodia do školy, tak vyberajú si na poobede voľno, aby mohli sledovať tento zápas. Ale skôr ako národný tím, takisto tie klasické klubové záležitosti. A Ekvádor má jedno také špecifikum. Prvé je to, že má jeden klub, ktorý sa volá Barcelona a je veľmi slávny. Všetci si ho vždycky najskôr milia s tou španielskou Barcelonou, ale toto je ekvádorská Barcelona z mesta Guayaquil. A potom je druhý tím, ktorý je z hlavného mesta Quito. Ten sa volá Liga de Quito a toto sú takí dvaja najväčší rivali. Povedzme si aj viac o miestach, ktoré treba určite v Ekvádore navštíviť. Práve názov Ekvádor je odvodený od latinského názvu rovníka, teda ekvátor. Je možné túto pomyselnú čiaru navštíviť? Je, samozrejme, a dokonca na viacerých miestach ju určite človek prekročí aj bez toho, aby o nej možno vedel, ale je samozrejme miesto, kde je to sprístupnené, je to urobené aj ako trošku turistická atrakcia, kde človek naozaj vie a môže si overiť, že stojí na rovníku. Ekvádor je trošku výnimočný v tom, že je to jediné miesto na Zemi, kde rovník neprechádza buď oceánom alebo džunglou, prechádza aj relatívne vysokými horami, blízko v 3000, takže aj tam sa dá práve navštíviť v týchto horách táto pomyselná čiara. Dajú sa tam urobiť také klasické tie pokusy, ako sa točí voda tu, ako sa točí voda tam. Sú tam rôzne také slnečné hodiny, rôzne pozorovania. Paradoxne, pôvodne, keď prišli prví výskumníci z Európy na územie Ekvádoru, tak
urobili prvé merania a namerali teda, že tuto niekde bude tá čiara, ktorá sa volá rovník. No a domáci na počesť toho postavili obrovitánsky monument, ktorý ale potom opäť túto vec zase premerali už modernejšími technológiami niekoľko rokov neskôr a zistili, že tá čiara je niekoľko 100 metrov vedľa. Takže sa dá vidieť aj ten falošný rovník s tým obrovským monumentom a dnes už sa dá vidieť aj ten klasický premeraný, overený všetkými GPS zariadeniami a vojenskými technológiami. Ako je to s tou vodou? Málo kto totiž verí, že na južnej pologuli sa točí tá voda opačným smerom. Ja som to videla na vlastnej oči v Austrálii. Ako je to tam okolo rovníka? No okolo rovníka sa teda dá vidieť taký ten jav, kedy sa na severnej pologuli točí voda jedným smerom, na tej južnej pár metrov odtiaľ druhým smerom. Aj keď tí, ktorí do toho vidia nejak bližšie, vravia, že na to, aby sme tento jav pozorovali, jednak potrebujeme väčšiu plochu a takisto potrebujeme aj nejak ísť ďalej od tej čiary. Takže neviem, ako to majú vymyslené priamo na tomto mieste, kde tieto pokusy robia, ale dá sa to vidieť, dá sa to natočiť, dá sa to nafotiť. Takže funguje to. Dokonca priamo na tej čiare sa nerobí žiadny prúd. Máte vodu v také veľké nádrži a tam sa neurobí žiadny prúd ani doprava, ani doľava, tam tá voda jednoducho iba stečie dole. Hlavným mestom Ekvádoru je Quito. Je to druhé najvyššie položené hlavné mesto na svete. No a údajne má takú veľmi zvláštnu architektúru kvôli rôznym zemetraseniam. Ako to tam teda vyzerá? Je to také mesto večnej jary, lebo tým, že leží veľmi blízko, len nejakých necelých 20 kilometrov od rovníku, tak je to mesto a vysoko v horách, tak je to mesto, kde domáci vravia, že im sa tam za deň vymenia 3-ročné obdobia. Ráno vždy príde jar, po obede je leto a večer je potom jeseň. Zima nikdy nepríde, nikdy nenasneží. Quito radené medzi najkrajšie mesta Južnej Ameriky. Tam veľmi cítiť aj taký ten španielský vplyv, cítiť tam ten európsky taký stredomorský vplyv. A odtedy bolo ešte aj niekoľkokrát prebudované, pretože okolo tohto hlavného mesta sú 3 vulkány a nie sú úplne nečinné. Doteraz sa občas času na čas preberú, takže hlavne taký najvyšší vulkán Pichincha, najvýznamnejší okolo Kita, tak o tom hovoria domáci, že ten sa vždycky preberie, keď prichádza nejaká nová historická udalosť. Vždy sa prebral, vždy zadymil, zatriasol, keď sa niečo významné udialo. Quito veľmi príjemne vyzerá už len tým, ako je zasadené v prostredí v takej veľkej kotliny vo výške tých 2850 metrov, takže keď prechádzate centrom mesta, tým historickým centrom mesta, tak jednak máte niekoľko takých pahorkov, ktoré sú obstávané chrámami, kostolmi a takými historickými štvrťami. To sú v takom koloniálnom štýle sa to celé nesie. A tesne za tým sa zvažujú obrovské hory. V podstate nachádzame sa v Andách, takže keď sa trošku vyčasí, tak niektoré z tých vulkánov sa dajú priamo z centra mesta aj vidieť. A o tom mnohí hovoria, že je to jeden z najkrajších výhľadov Južnej Ameriky. Takým cieľom každého návštevníka Ekvádoru je určite amazonský prales. Ja som sa ale dočítala, že každý by si mal zobrať mačetu a gumáky. Je to naozaj také dramatické? Také dramatické to až nie je, pokiaľ sa nevyberiete úplne do toho primárneho pralesa, ktorý takisto Ekvádor má. Pokiaľ sa hýbete len v tom, hovorí sa mu, že sekundárny prales, tak vtedy nepotrebujete až takúto špeciálnu výbavu, ale určite pokiaľ by ste sa do pralesa chceli vybrať dlhšie na viacej dní, tak jednak nikto nemôže ísť sám, vždycky tam ide s ním nejaký domorodý sprievodca a vtedy už sa zídu aj gumáky a mačety. Ekvádor to sú aj Galapágy, súostrovie Galapágy. Ja viem, že práve toto súostrovie navštívil aj Charles Darwin práve kvôli tomu, že tam nájdeme rôzne prehistoricky vyzerajúce zvieratá. Čo tam teda všetko môžeme vidieť? Áno, súostrovie Galapágy aj je nazývané ako Darwinové ostrovy. Leží 1000 km západne od pobrežia Ekvádoru, takisto nimi prechádza rovník. A Darwin si tam veľmi prišiel na svoje, pretože tým, že sú takto izolované od ostatnej pevniny, tak sa tam zachovali v podstate ešte niekoľko endemitických druhov živočíchov
a tiež sa teda nenachádzajú nikde inde na svete, takže od maličkých tučniakov, tuleňov, uškacov, žralokov, cez obrovské korytnačky sa tam dajú nájsť takéto rôzne druhy živočíchov. A je to taký zvláštny pocit tam byť, pretože tieto zvieratá, keďže nemali v tom svojom vývine takého prírodzeného nepriateľa, tak oni vôbec nemajú plachosť. Nestretnete sa s tým, že vôjdete medzi skupinku tuleňov a oni by ušli, pretože nikdy pred nikým nemuseli utekať, nemajú to niekde v tej svojej genetike zakodované. Takže to je naozaj také súostrovie, kde sa človek cíti ako návštevník. Tie zvieratá sú tam doma a my sa na ne chodievame pozerať. Takisto ku Galapágom aj ku pobrežiu Ekvádoru prichádzajú každým rokom, tak v období koniec júla, august, prichádzajú z Antarktidy veľryby, aby priviedli v týchto teplých vodách okolo rovníka na svet ďalšie potomstvo a potom sa s ním vracajú zase späť do tých chladných antarktických vôd. A to sa dá takisto vidieť, chodia sa pozorovať tieto veľryby. Povedzme si ešte, aké sú pláže v Ekvádore. Sú to obrovské pieskové pláže a dá sa nájsť aj veľmi veľa ešte takých divokých pláží, ktoré nie sú nejak turisticky ešte okupované. Ale prvá vec, čo ma na nich zarazila, bolo to, že je tam vidieť veľmi málo priameho slnka. Je spôsobené veľkou oblačnosťou, ktorá prichádza od oceánu a ktorá sa ale nezastavuje na pobreží, ale prechádza až k tým vysokým Andám, ktoré sa nachádzajú niekoľko 100 kilometrov ďalej od pobrežia. Takže človek nemá ten pocit, že by sedel a vypekal sa na priamom slnku, ale to slnko je a je toto silné rovníkové slnko, takže aj s tým treba počítať pri takých dlhších pobytoch týchto ekvádorských pláží. Ale majú takisto aj na pobreží niekoľko národných parkov, kde sú veľmi pekné také pieskové pláže, na ktoré, čo keď si Slovák povie, že pláž, pekná pláž, tak si predstaví takú peknú pieskovú tropickú pláž, tak také. Mňa už tradične zaujíma, aká je ekvádorská kuchyňa. Južná Amerika je známa teda argentínskymi steakmi a čilským vínom, no a v Ekvádore údajne pojedajú morské prasiatka, čo teda neznie až tak lákavo ako argentínsky steak. Aké teda sú? No v Ekvádore naozaj sa jedia aj morské prasiatka, ale nie je to záležitosť iba Ekvádoru. Vo všetkých andských republikách sa vo vysokých horách a morské prasiatka chovajú nejako domáci miláčikovia, ale ako u nás hoci ktoré iné zvieratá, ktoré chováme ako potravu. A to je ale záležitosť teda hôr, záležitosť pobrežia, tam sa je veľmi veľa všetkého, čo more dá. A taká typická vec, ktorá sa opäť vie aj v Ekvádore, sú ceviče. To sú surové plátky ryby, naložené v limetkovej šťave a to je vlastne konečná úprava, už sa ďalej žiadne tepelné neupravujú a toto je jedlo, ktoré sa prie Ekvádor a Peru, pretože tieto dve krajiny sa nevedia dohodnúť, kto je krajinou pôvodu tohto jedla. Takisto vynikajúce. V Ekvádore sa teda asi naozaj nachádza z každého rožka troška. Ja vám ďakujem za to, že ste sa s nami prišli podeliť o vaše zážitky a skúsenosti. Vám, milí diváci, prajem ešte príjemný večer z televíziou Teatry a na cesty vás pozývam opäť o týždeň. Dovidenia.